Vítajte v politickej aréne. Europoslanec Ľuboš Blaha zo Smeru reaguje na aktivitu mimovládnej organizácie z Francúzska Reportéri bez hraníc, ktorá označila premiéra Roberta Fica za predátora slobody tlače. Blaha vo svojom uverejnenom videu doslova hovorí: Priatelia, mimoriadne ma pobavilo, že progresívna francúzska mimovládka Reportéri bez hraníc, ktorá roky poluje na Roberta Fica, zaradila nášho premiéra medzi predátorov slobody tlače. Ja len, že slovenské médiá so svojou nenávisťou prispeli k tomu, že Roberta Fica skoro zavraždili. Ale zlé nie sú oni, ale Robert Fico. A nie je problém ani to, že Heger a Naď zatvárali alternatívne médiá za potlesku progresívneho Slovenska. To si ako si Reportéri bez hraníc nevšimli. Ale vadí im, že Robert Fico kritizuje zapredaných novinárov, ktorí šíria hoaxy a dezinformácie ako Enko či Smečko. Média vyzývajú, aby nás dehumanizovali a aby nás tríznili ako svine na bitúnku. Ale to je v poriadku. Ak sa ozvete, tak si predátor slobody tlače. Mne z toho vychádza, že nič nie je krajšie, ako sa ocitnúť na zozname, kde sú také významné osobnosti svetovej politiky, ako ruský líder Putin, čínsky líder Xi Jinping či latinsko-americkí lavičiari ako Maduro či Ortega. No a samozrejme Viktor Orbán. Povedzte, čo môže byť krajší kompliment, dúfam, že jedného dňa tam zaradia aj mňa, Robertovi Ficovi, v dobrom závidím. Ale vážne, Reportéri bez hraníc sú sorosovská mimovládka, ktorú roky financujú tie najodpornejšie nadácie, aké si viete predstaviť. Áno, Sorosova nadácia otvorenej spoločnosti, ktorá organizuje majdany po celej východnej Európe. Ďalej, americký National Endowment for Democracy, ktorí na pokyn americkej vlády organizovali krvavé prevraty v Latinskej Amerike a snažia sa o to isté aj v Ázii. Reportérov bez hraníc financuje aj Európska komisia, ktorá sa hnevá na Slovensko, lebo blokujeme protiruské sankcie a odmietame vojnu proti Rusku. A samozrejme, hnevá sa aj francúzska vláda, lebo poukazujeme na to, že Macron doviedol túto krajinu na pokraj bankrotu a sociálneho výbuchu. Ale takto fungujú medzinárodné progresívne mafie. Veľmoci a rôzni Sorošovia financujú mimovládky, ktoré potom takto útočia na nepohodlné vlády, ktoré neposlúchajú a tak vytvárajú takéto trápne zoznamy a ich zapredané médiá potom o takýchto smiešných a nepodstatných zoznamoch informujú ako o strašnej bombe. A jasné, strčia tam aj všetkých lídrov, kde západniari chcú organizovať majdany, Srbsko, Gruzínsko, Bielorusko a tak ďalej, vrátane Slovenskej republiky. A potom sa budú strašne čudovať, že sa nájde zase nejaký trúlo, ktorý bude chcieť Roberta Fica zabiť. Že by išlo práve o toto? Ja sa len skromne pýtam našej vlády a nejdeme už konečne urobiť niečo, čím by sme si účasť v takýchto zoznamoch naozaj zaslúžili? Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.